Existuje město zvané Dunajská Streda, které mělo kdysi pověst nejdrsnějšího gangsterského města na Slovensku. Stala se tu nejmasovější mafiánská poprava místního gengu a zdálo se, že v ulicích Dunajské Stredy zavládl klid. Ale omyl. Nová generace gangstrů je zde. Přichází do Talentmánie a s nimi přichází strach. A nebo ne? Máme tady napsáno Cool and Star, 17 let. Tobě 17? Ano. A tobě? 14. No, tak proto. A vy jste kamoši, alebo surovi? Kamoši. Kamoši. A odkiaľ jste kamoši zo školy? V Dunajskej Strede. Z Dunajskej kamoši? Áno. Z Dunajskej sú najlepší kamoši. Tam sú gangstery. Tam sú gangstery, že? A ty si gangster? Áno. A už si, a to sa ako prejavuje? Asi East Side alebo West Side v Dunajskej Strede? West Side. West Side? Áno. To je ktorý konec? Ten západnejší. Mm-hmm. Dobre, a koľko vás je v tej... Klupie. Tak, klupe. Klupe. V skupine. Tu sme ako dvaja. Jasne. Ale ako doma v Dunajskej Strede, tam sme ako viacerí. A koľko? Traja. Ne, veľa. 12. 12? Mne sa vyšlo páči, že ty si úplný gangster, lebo to je slovo 12. Nepovieš 12, ale povieš 12. To je... No dobre, uvidíme, že či bude kriminálne vaše vystúpenie, ale... Neboj sa. Pohode. Nebudeme vás už stresovať, tak... Dobre. Dobre, tak poďte. Mies jedna láska, je zde plýva. Mies dotyk dlaní po nej. Čo je? Nič. Nič, nič, nič. Nič, poďte ďalej, poďte ďalej. Kľud. Pokračujte v príbehu. Dobre, bang, tam sa skončuje. Me. No hej, ale bang, pravý. Áno, jasne, poďte ďalej, ak si pamätáte. Mne jedna láska vždy plýva, mne smiatka mi odtiak. Po nej trúva, po nej zvízi tiek, po nej zvízi dým. Ešte o nej viem, úzu nevidím. Plýva je tam z domu romaký, keď vieš byť ňu, keď vieš byť s ním. Možno končí tu, možno končí tie. Keď som stretol v noci na ulici, tak utekám, kade ľahšie, počúvaj. To sú gangstri, jak hovado toto, ty. Strach vám ide zo všetkého. Ale ja si myslím, že hlavne, keby vás Žbírka stretol. Ja som tam zachytila, že to bol Žbírka prvá láska, nie? Prvá teda. Áno. Však? Inak celkom vtipný nápad, lebo ja si myslím, že keby Žbírka repoval, tak by to znelo presne takto. Dobre, máte ešte nejaké iné číslo, lebo mne sa toto, ako priznám sa, už som videl dosť repy na svete. Červenej. Pokud ste to náhodou neviedeli, tak teď už to víte. Paľo Habera je předním svetovým odborníkem na vše, co se týká repy. No je to vtipné, no. Je to vtipné, chalani, však pripravte si ešte nejaké číslo a podľa mňa dojdete. A my prosíme hlasování diváků taky. No lidi. Nelíbilo se. Z toho si nič nerobte, nám štyrom se zapáčili. Nám pěti. Že? Já jsem s váma. Mně napadlo číslo, já vím, že to asi neprojde, jako jo, ale kdyby si ty totiž zaspíval něco. To? Cokoliv, jako, nemusíš svojí klidně, tak on by do toho dal rytmus právě, víš? Ty bys si chtěl si jako nějaký nový číslo, víš, že by si jako dal třeba může tě ho zohnat len pod rukou, víš? A viděl bys si takovou beatboxovou verzi, že jsi to ještě v životě nevěděl, že bys to dokázal, viď? No tak to je jasné. No dobré, ale já... Pojďte sem!
A nemám doma taky. Ale mohl by si dát jako cizí, nemusíš svojí. Počuj, ty gangster, ty mlč, okej. Okay. Ak to nacvičíte vy, tak ja nemám nič proti tomu. Ja som tu dneska za drsného porodcu, dobre? Ja musím hodnotiť. A ty už ešte znáš nejakú písničku od Pala, ne? Tak třeba reklamu na ticho znáš, ne? Áno. Buďte ticho. No, znáš? Znáš? Znáš, lebo inú samozrejme, ti nechci ako napovídať, ale... Buďte ticho. Môžete ho zohnať len pod rukou. Znáš? Nepoznám. Neznám, bo znáš. No, to není moc známá písnička, no. Dnes už je generace, ktorá to nezná, tú písničku, tak... To je dobré. Hneď si odfotím. A znáš nejakú inú písničku sám, akože spíváš? A čo trápiš? No tak no, my už tady sme, už tady sme. Počínaj, že ste to spieva. Ok, chalani, poďte ďalej a ideme na ďalšie číslo. Ok, dobre. Tak majte sa. Dovidenia. Ďakujeme. Poď mi spievať. Ono sa o tebe sníva. Možno taký sen, že otvoríš chladničko, bo tam je taký malý. Poď mi spievať. Poď mi spievať. No, vidíte, to. Gangster, no. Tak moď. Akože toto je cesta, kam posunúť rap. No, no mimo z hudobnej scény. Mimo všetkého. Aké to bolo? I tvrdí gangstři mohou někdy ztratit orientaci. A Hanka tak potom neví, kde je sever. Tak co? Co říkáte na výsledek? Postoupili jste, je to super? Ano. Čekali jste to? Ano. Co ty pověš?